Podávali ste niekedy niekomu prvú pomoc? Zatiaľ som nemal tú možnosť. Ani by som nechcel. No a keby ste museli? No tak by som podal. Ste sa to naučili v kurze v autoškole alebo aj nejaký iný kurz? Nie, iba v autoškole, čo bolo treba v zákone a to bolo všetko. Podával si niekedy niekomu prvú pomoc? O, nie. A keby si mal, tak by si to dokázal? Vedel by si? No možno. Tak dávnejšie som bol na kurze, ale možno, hej. A na akom kurze si bol? Ako z autoškoly, či to ešte nie? Kurz prvej pomoci, taký škole, čo bola prednáška, takže tak. Podávali ste niekedy niekomu prvú pomoc? Ešte nie. A keby ste sa ocitli v takej situácii, tak by ste si vedeli nejako poradiť? Neviem. Asi ste vodička, že? Mm-hmm. Takže kurz prvej pomoci máte? Mm-hmm. To hej. Tak to ovládate? To hej, takéto veci hej. Podávali ste už niekedy niekomu prvú pomoc? Nie. Nie. A keby ste museli, tak by ste vedeli? Áno. A kde ste sa to naučili? V špeciálnej škole Litovskom Mikuláši. Čiže tam vás, a čo vás tam naučili robiť? Praktickú školu. Ale čo vás tam naučili, akože... že čo vás naučili robiť napríklad, keď si niekto zlomí ruku, alebo tak učili vás, ako reagovať, ako pomôcť? Že by keď vysieť ruku, keď tak to vás zlomí ruku, vystrieť. Uh-huh. Nemusím aj ju použiť, a to je rovno. Vážte, pani. Dobre. Nesmiem. No. Keď nechto to robí ruku, chcem ho držať. A keď napríklad som robí ruku, tak to chcem ho držať. Chcem sa si vás to hýbať. Lebo takto chcem ho zvesom. Mm-hmm. Hej. Podali ste už niekedy niekomu prvú pomoc? Myslím, že nie. Nikdy ste sa neocitli v takej situácii? Zatiaľ nie. A keby ste sa ocitli? Tak určite, že by som sa snažil. Vedeli by ste pohotovo reagovať? Myslím, že áno. Som vodič, takže tieto veci sa školia, takže myslím, že áno. Podali ste niekomu prvú pomoc niekedy? Ale ja už mám rozum taký, že si nepamätám na nič. Ale stará žena, tak čo myslíte? Či ste boli niekedy v takej situácii, že ste museli niekomu pomôcť? Ale no, tak v robote, keď náhodou sa volačo obarelo, lebo čo, to je maličkosť. Nič také vážne. Podali ste niekomu niekedy prvú pomoc? No veru, áno. Jazyk, keď zapadol. Môjmu manželovi, synovi, aj susede. No a bola som veľmi vtedy taká šťastná, že som zachránila život. A neboli ste nejaká nervózna? Vedeli ste hneď reagovať? No, tak vtedy človek nerozmýšľa. Keď je taký stav, tak sa snažím hľadať prvú pomoc a vyšlo to. A kde ste sa to naučili? V škole alebo na nejakom kurze? Nie, len tak ma to asi napadlo vtedy, že treba utvoriť ústa a snažiť sa ten jazyk uvoľniť. Uh-huh. Podávali ste niekedy niekomu prvú pomoc? Áno. A to, bolo to niečo také vážnejšie, alebo? No, bolo to aj vážnejšie, no. Ale nechce sa k tomu vrácať. Uh-huh. Ale proste zvládli ste to, hej? No, asi hej. Uh-huh. Takže v akejkoľvek takejto situácii by ste si vedeli poradiť s chladnou hlavou aj do budúcna? No, myslím si, že áno. Uh-huh. Podávali ste niekedy prvú pomoc? Chvala Bohu, nie. Alebo teda aspoň, že išlo o život, ešte nie. Keby ste museli, tak by ste vedeli hneď reagovať? No určite by som bola v strese, ale čo by som určite musela spraviť. Boli ste aj na nejakom kurze? Áno, hej. Len to ako neviem, či by ma hneď napadlo a hlavne, že či by som udržala chladnú hlavu. Podávali ste niekedy niekomu prvú pomoc? Nie. Alebo ste videli niekoho v takej situácii, ktorému bolo treba podať a niekto iný mu podával prvú pomoc? Myslím, že áno. A na čo vám to je? Tak, vy by ste to vedeli urobiť? Že keby ste... Som vodič. Áno. Rád by som to urobil. Dúfam, že nebude treba nikomu pomáhať takto.
ale som ochotný. Podával si niekedy niekomu prvú pomoc? Ešte som nemal tú príležitosť. Ale akože viem to spraviť, tú prvú pomoc. Som bol na kurze. Ale v škole vás to naučili? No mali sme taký program na to, na prvú pomoc.